Ak bývate na ulici vzdialenej od hlavných ciest a ste odkázaní na mestskú hromadnú dopravu, denne sa poriadne nachodíte. Pre starších ľudí alebo ak ste ovešaní nákupom, to určite nie je príjemná zdravotná prechádzka. Už v decembri sa však môžeme tešiť na novú linku, ktorou chce dopravný podnik Bratislavy pomôcť obyvateľom najmä na dlhých dieloch. Koniec Veternicovej a Hlaváčikovej ulice, ale aj rodinné domy na Sološníckej či Jána Stanislava a okolité ulice. To sú lokality vzdialené od ruchu hlavných ciest, ale aj od mestskej hromadnej dopravy. Práve túto chce už v blízkej budúcnosti dopravný podnik obyvateľom kopcovitého a členitého terénu Karlovej Vsi priblížiť. Snažíme sa postupne zlepšovať tú situáciu v mestskej hromadnej doprave v Karlovej Vsi. Teraz najaktuálnejšími zmenami, ktoré pevne verím, že uvítajú občania Karlovej Vsi a dlhých dielov, bude najmä zriadenie novej autobusovej linky číslo 35, ktorá by vlastne mala byť takou mikrobusovou linkou, ktorá bude zabezpečovať dopravnú obslužnosť práve v tých častiach Karlovej Vsi, kde doteraz mestská doprava nepremávala, kde obyvatelia mali ďaleko k tým štandardným zastávkam a museli aj prekonávať, povedzme, v tom kopcovitom teréne isté prekážky. Nová linka číslo 35 začne premávať už v polovici decembra. Bude to mikrobus, ktorý už dopravný podnik Bratislavy v Karlovej Vsi testoval. Konečná tejto linky bude na obratisku hore na Dlhých dieloch a tá linka bude vlastne obsluhovať Veternicovú ulicu a následne pôjde po Kuklovskej smerom na Sološnícku. Zo Sološníckej a Šaštínskej sa bude vrácať k Púpavovej ulici a potom pôjde po Karloveskej, kde bude mať zastávky na úrovni zastávok električiek, to znamená, aby sa ľuďom ľahko a príjemne prestupovalo. A potom sa vlastne bude po prejdení časti Karloveskej vrácať späť na Dlhé diely cestou nad Lúčkami. Takže bude to vlastne taký vianočný darček pre našich obyvateľov. Aký bude ten grafikon, ako často bude vlastne jazdiť? Je to linka, ktorá má vlastne doplnkovú funkciu. Jej interval bude spravidla hodinový, to znamená, že bude to nasadenie jedného vozidla špeciálneho, ktoré pre tento kopcovitý terén dopravný podnik už obstaral. A tento mikrobus vlastne bude sa točiť na tejto linke naozaj s úmyslom pomôcť ľuďom v tých lokalitách, kde dodnes žiadna mestská hromadná doprava nechodila, kde najmä starší ľudia alebo povedzme aj ľudia nejakým spôsobom handicapovaní nemali žiadnu šancu sa dostať povedzme na Karlovesku alebo do blízkosti Karloveskej k mestskej hromadnej doprave. Zároveň to vnímame aj ako určité také mobilné prepojenie Karlovej Vsi a Dlhých dielov, lebo dnes v podstate okrem Olecovej, na ktorej sa nachádzame, mestská hromadná doprava vlastne nepremáva v smere Karlova Ves Dlhé diely. Ďalšia zmena nastane na linke číslo 32, čo by tiež malo zlepšiť obslužnosť tejto linky? Áno, tu reagujeme na vyslovene požiadavky obyvateľov z Baníkovej, Adámiho, Hudecovej a aj na požiadavky obyvateľov Dlhých dielov, ktorí namietajú, že nie je priame prepojenie autobusové ku poliklinike Karlova Ves z Dlhých dielov. Preto sa vraciame k pôvodnému trasovaniu linky 32, ktoré vlastne pri zjazde z Dlhých dielov nebude chodiť cez Molecovu na Karlovesku, ale bude po vlastne Baníkovej a Karloveskej sa napájať na Botanickú. To znamená, že od nového roku bude linka číslo 32 premávať po tej starej známej trase Janotova, Baníková, Karloveska a tak bude pokračovať. Myslíme si, že táto drobná úprava, ktorá je naozaj len pár 100 metrov nadchádzka, práve pomôže ľuďom z Dlhých dielov, keď sa budú potrebovať dostať k poliklinike a zároveň z tých dotknutých ulic, aby mohli sa vlastne dostať priamo na autobusové spojenie.